Ivan Lavčík, prolog. Na horizonte voz a oblaky spojené. Výchor, ten, čo zapaľuje komíny. Výchor gréčtiny, čo osušil brány. Búchanie brán vo Vitebsku. Obrovské kraje vzdialené a celé biele. Neplávajte na hel. Kostnaté telo pracuje vo vrchoch, chce vyvolať nové výchry, novú majestátnosť, nové litery. Všetko zanechané v jedinom záblesku. Navždy. Skrehnuté vojsko na výbežkoch Ázie, to divé obilie prenesené na zem. Domovy myší, skaly so svojím starým zmyslom porážané len chudobou, a na holom kopci ochranca stád má radosť z tvrdého lajna. Príbeh, beh. Pec vychádza na búdu, aby bol bližšie k pustatinám. Všetky nezmyselné cesty spev na márach do hluchého ucha. Gdaňsk. Snímka niečoho, čo už neexistuje. Gdaňsk. Ako šalát plameňov horiaca príľba stále na brehu. Ako zachytiť nadzvukový šelest nad nami, keď pomyslíme na radosť tvrdého lajna, na novú majestátnosť? Z akých výchrov pramení tá radosť? Zem nie je najčistejšia, naše narodeniny križuje líška, trň, kopnutie do hlavy a striebro. Len tretina domu je nepokorená zimou. Cez barbarský sviatok je oheň na pleci opustenosť a ticho. Ach, ticho. Transkripcia dvojitého smiechu líšky. Tieň smutných keltov naklonených nad prázdno. Jazero ponechané prázdnote a na večnom výslní obor, jeho jemnosť rozprestreta na lúke, ach, slovo, okolo rozhádzané. Holub zosadol na breh a mrazí ho predstava celej Ázie pred sebou. Zabudnutý Odysseus siaha jazykom na všetko a to je trest, čakať na zimu, ktorá už neprestane. Konečne slovo dýchajúce dlhým pôstom prenesie nás na druhú stranu. Raj v snehu. Opustenosť pri dome tesne pred smrťou. Pohľad na krajiny hlboko dole. Ako teplá sekera mení tvar. Chrobáci bojujú v tme veľkých listov. Zelené listy sa menia na požiar. Znovu zasnežený raj. Zhorenisko v zime, ale múry ešte teplé. Moskva so svojimi požiarmi. Konečne človek preťahuje si deku cez hlavu. Iné obdobie, už nikdy nepríde dážď. Keď sa už nedá čakať, prúdy vody rozrazia koryto, silný výkrik, opustený človek v skalách Pskej doliny. Niekto príde a chytí ho za ruku, zostáva pri ňom. Radosť v zasneženom raji. Ženy v čiernom sa guľujú, pripomína to kameňovanie. Kameňovanie psa nie je dlhšie ako jeden ľudský život. Vysoká tráva Slovenska, gotika. Ruky a z nich vypadne mŕtvý mlok. Smutný letopočet na stene 1518. Hrubé vrece. Kopanie cesty v skalách, keď tento deň zapadne už nikdy. Akáto tieňohra s písmom. Tento raz breh narazil na ľadovec, pohli sa spolu. Súhlas človeka strhne baretku z hlavy a súhlasí. Veľké prsty, zúrivé udieranie po nich kameňom, zostanú iba škvrny. Svetlo silnie, mlyn, teplé súkolia, padá múka. Nákladné auto naložené civilmi i hrubý spev, hromadný výsadok z lietadiel, padá múka. Tapiséria s vychádzajúcim slnkom, výkrik, teraz veľmi vzdialený.